začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Oho, som ja a musím vás upozorniť, že toto je ďalšie video z pokračujúcej série, ktorá ako nedelu končí s Českou extraligou a potom začíname so zahraničnými klubmi budúci týždeň, každý deň iný klub. Som na to zvedavý, proste počas týždňa budú samozrejme v Nitre prebiehať zápasy tých iných klubov, ale my budeme mať pauzu a hrať až piatok, sobota, nedeľa opäť. Nevadí, nič sa nedeje, pretože budú iné videá na NDTV medzi tým. A čo sa toho týka, nášmu klubu sa nepáči, ak sme získali posledných 6 bodov, lebo presto všetko si uvedomujú, že sme mali len šťastie a zápasy sme vlastne prehrali, ale napriek tomu boli zápasy kontumované a prospech Nitry. A Nitra si ani nežiadala kontumáciu, len sa nepáčilo to video rozhodcom a ďalším, že ako rozhodca treba v prípade Pardubicami rozhodol o góle, ktorý v podstate bol neplatný v rámci ligovej súťaže, no aj keď v podstate platil. Ale tam sme rozhodli ešte športovo s pokutovými nájazdami, lenže dve nájazdy Pardubic, ktoré by boli, vyhrali Pardubice a mali by pomyselné 3 body, samozrejme boli zrušené na základe videorozhodcov. To bola prvá časť, čo sa vám nepáči, ale na tento ešte môžeme povedať, že napriek tomu pokutové nájazdy, aspoň tie posledné, sme vyhrali fair play a športové, tak máme 3 body. Lenže posledný zápas, kde teda skončilo to tak, že sme išli do predĺženia, chybou štadióna sa stalo to, že bol ukončený zápas o 5 sekúnd skorej, lenže presto všetko sa aj dohral. A v tých 5 sekundách bol akurát daný gól Sparty Praha, kde vyrovnala. Dobre, nakoniec gól bol uznaný a presto všetko, ale Sparta dostala trest za tento prečin, takže v podstate aké by vyrovnané nebolo a rozhodujúci oni by to dostal do oného a tam gól neplatil, nakoľko si ho akože aj keď oficiálne platil a zápas bol ukončený, lenže si ho do brány vrazil brankár Nitry, čo už v podstate platiť nemal, ale aj mal. No v podstate ja si myslím, že ten gól platí. Určite platiť mal, jednoznačne. Lenže v každom prípade videorozhodca neuznal už po zápase a zápas bol skontumovaný hneď, ja som to povedal, v prospech Nitry. Toto sa nepáčilo rozhodnutie ani samotnej Sparte, že takto sa rozhodli trestať. Pritom to bola chyba nitrianskeho štadióna, že zápas bol ukončený podľa časomiery. Lenže akurát hostujúci tím bol ako domáci zápas v Nitre. A tým pádom teraz tak mi majú Vítkovice, ktoré sú ako miesto Ostravy. Lebo Ostravu som totiž to nenašiel. A samozrejme Vítkovice aj hrajú, takže ja som si, my píšeme Ostrava, lenže v skutočnosti sú to Vítkovice. No tak dúfam, že dnešný zápas dopadne výherne vo fair play. Samozrejme zostava, ktorá akože minule vyhrala, sa trénerovi dosť ľúbi a akurát ju aj máme v tomto rozložení. Terafín, ja a Filo. Druhá. A tuto by som trošku urobil mieru, ten údan Corgoňa sem, vymením ho s Hantom a čo sa tohto týka, Martina by som mohol vymeniť totiž s Filom, nech je s nami v prvej formácii, lebo Martinovi sa nejako darilo a Fila by som vymenil, nie, toto je v formáciách Svätej Trojice, takže to nechám tak, jak je. No, Fila asi necháme, kde je. Dobre, to by sme mohli nechať. Ako som ho prehodil s Martinom na skval. Tu tak sme to mali aj naposledy. Obranu musíme ešte zmeniť. Na to som zabudol. Obrana. Takže útok, obrana. Abraham a Discher sa mení s Čaládim a Olinomatom. Olinomat pôjde sem.
Silný pôjde sem a Bolonský sem. To bude druhá formačka a tretia Díšera Abraham. Brankári, v bráne zostane Matúš. Tak koľko som mu to slúbil. A myslím si, že máme vymalované, dúfam. Pri najhoršom tam dáme Jura. Keď nebude sa mu dariť. Ale ja verím, že sa Matúšovi v tomto zápase dariť bude. A môžeme odštartovať v plnej paráde. Už to 5 minút natáčam len úvod. Takže snáď... Chápeme sa. Hráme v Nitre, ale ako hostujúci tým. Teraz nám aj v podstate, napriek tomu, že VNHL sa to píše na ruby, tak nám to momentálne aj sedí. A domáce sú akože Vítkovice, teda samozrejme Ostrava. No áno, Vítkovice sú v Ostravu, majú jednu arénu. Teda Ostrava arénu, takže v podstate som to hľadal na internete, keď boli tie majstrovstvá v Česku, ktoré vyhrali Češi. Samozrejme, ja mám puk, nejako Vítkovice nám hneď na úvod zautočili, takže HK Indy Nitra je v úvode, mohli sme hneď aj zadať gól, aj výstrel tam bol Terapínov do Raška. No ale Terapín má 25 a Buček, som si teraz všimol. Teraz pozor, sme si museli dávať, teraz Terapín má puk. Ide dopredu, no jemu sa v tej Nitre darí, ale asi doslova no ani nepustím, aj keď to má bližší. No. Neviem prečo slova má on ho záujem, ale vidím, že sa mu darí viac so mnou vo formácii. A ja doslova mu kvôli nemu neodídem, takže... Budeme hrať v oslabení, to ma moc neteší. Na trestnú lavicu ide zrovna obranca. Tak to je ešte horšie. Samuel Čaládi. No je Čaládiho niečo v rodine. Erika Čaládiho. To pozná. Nečudujem, Samo išiel hrať do Nitry. No dobre, teraz je druhá formačka na lade v presilovej hre, takže ja už tam nie som. Máme čo robiť na to, aby sme my strelili prvý gól, lebo väčšinou som si všimol, kto strelí prvý gól, tak aj vyhra. Potrebujeme, aby tentokrát túto kliatbu Nitra zlomila, teda HK Indy Nitra. A momentálne, ja som to na lade a dávam gól! Takže... Ani neviem, jak sa to podarilo, kto ma na ten hlad poslal, asi tréner. Druhú formačku. Výborne. V oslabení dôležitý. Prvý gól v tomto stretnutí. Môže nám zaistiť konečne bez nejakej kontumácie, pokiaľ sa nestane kontumácia v prospech supera. Aj to môže byť. Jasné 3 body. Ale ja si myslím, že ako berú na Nitru veľké ohľady za to, že máme ako čo sa týka EK Nitra, že je to youtuberský klub a že nemá toľko, že nemá skúsených hráčov oproti HK Nitra. Myslím si, že to bere tým ako súťaž do úvahy a preto nám darovali 6 bodov zadarmo. Ale musíme si aj 3 vyhrať, takže so Spartou sme k tomu fakt neboli ďaleko. Našťastie sa to kontubovalo, ale... Tentokrát to treba bez kontumácie zariadiť. A sme k tomu blízko, jeden gól už máme. Nesmieme polavovať Abraham teraz pri puku. A čo dal ďalší gól, to je super. Výborne. Tento gól nám len pomôže, s Vítkovicami sme 2-0 vyhrávame. Rozhodca dneska není Baluška, dneska to zase pískajú nejakí Češi. Minule to pískali zahraniční, potom to pískal Baluška, Orlík a Zahony, Stano. A ešte jeden, tým Sanšel, nie som si istý. No teraz to pískajú Tito. Orlín, Orolín, tak.
Ja si to milím, Orlin je pumpa. Ale samozrejme budeme zase hrať v oslabení a hneď sa nám podarilo dotknúť puku. Totiž Čekuntone píšta a Čaládi opäť je na trestnú lavicu. No už druhýkrát dneska trestaný hráč. A dúfam, že tentokrát sa nám to nevypomstí, lebo ma trafí. To vyhrávame 2-0. Nič zlom. Ale dostať gol, radšej by bol, keby Matúš vychytal čisté konto. Vidím Zorgieho s chvostom, to je také smiešné. Bo reálny Zorgi nemá chvost. Lenže v tejto hore sa totiž to on je taký vtipka, že sa prezlieka za prasa. Aj tak si nemyslím, že je to ten Zorgi, s ktorým si píše na Facebooku. A že je to ten Zorgi, ktorý býva na štadióne alebo občas na podujatiach. Naposledy mám pocit, že tam bol úplne iný Zorgi na tom podujatí, kde som bol na tej autogramiáde, lebo ma nespoznal. Ale možno ja tak inak vyzerám. Musím mu poslať nejakú novú fotku, aby ma na budúce už spoznal. Myslím, že ma ale nespoznal ten človek. Dobre, idem, zase som pri puku. Zas môžem utočiť, ale gol sa mi nepodarilo šuknúť. Proste ja nie som buček, ja to nedokážem tak. Silný ide do oného, do pozadia. A to som hral teraz ako jednu sezónu aj v Amerike. Bohužiaľ videa z toho nie sú. To na budúce, keď budeme mať novšie na Elko, si dáme kariéru. A bol by hrať, keby som mohol začať v slovenskej lige, jak naposledný. Čaláni dal dole, vyšiel z trestnej lavice, obranca, super. Zorgi sa teší, prezlečený za prasa. Kebyže sa novozámocký byk prezleče za prasa, to pokopím. Lebo zámky sú aj prasata, nielen býci. Ale že sa nitrianský maskot prezleče z Irony za prasa, tak to nedáva zmysel. Bo Nitra prasata nie sú, keď tak sú zlaté. A to môžeme hovoriť skôr na Vianoce. My sa s tým netajíme. Ale väčšie prasata sú nové zámky. Tak teraz má Terapín puk. A som zvedavý, či aj on dá gól. A není komu daleko ešte Palák! I teda Martin skoro dal gól. Martin teda... Musím ho pochváliť, ten dosť dobre hraje v našej odej. Akože kamaráta som musel dať z našej formácie preč kvôli nemu, lebo vidím, že sa Martinovi darí v našej. S nami je dobrý. Á, dáva Kanadian Hunt. Peter Hunt. Parádny gól a vyhrávame s Vítkovicami 4-0. Akože oproti prvým trom zápasom, kde máme 3 body len za to, že sa kontumovalo. Tento zápas vyhrávame fair play a bez žiadnej zmeny. Dokonca není avízo, že by sa malo kontumovať prospech Vítkovic, takže to je úplne super. Čisto fair play a Matúš si drží čisté konto, je dobre, že som ho zvolil do brány. Ale prečo Vítkovice sú slabé proti youtuberskému klubu? Ešte aj Sparta nás dala. To vezmeme. No ja neviem, ešte nás čaká New Jersey Devils, budúci týždeň v piatok, takže to budeme mať ešte ťažšie. Proste žiadna sranda, žiadna sláva a New Jersey. Plus neviem, čo nás čaká ešte v AHL, jaký klub. Bo však z týchto klubov sú len dve kluby po behu a... Je možno, že niečo ešte stretneme buď vo finále, alebo v nadstavovej časti. Do nadstavby už máme z istých počet bodov, teda 6. A 9 máme aj na finále. No, 9 budeme mať do nadstavby, presne by povedal. To som teraz povedal blbosť. 9 je do nadstavby a z nadstavby sa môžeme dostať aj do finále. Ale keď chceme mať nedisté finále, aj keď pôjdeme tak či tak do nadstavby, by sme museli mať minimálne 12 bodov. Myslím, že sa nám neviem, či podarí získať. Ale môže sa nám ich podariť nad stavbe a bude to už isté. Tento zápas vyhráme, je to ľahšie. Tak som zvedavý, čo už to teraz vykúzli. Strieľa z diaľky. Nemal kto dorážať.
Teraz Zurík. OK. Zurík. Ja som mal pozdraviť jedného fanúšika vo videu a vždycky zabudnem, jak sa volá. Keď ho chcem pozdraviť, tak sa ospravedlňujem. Na budúce si to skúsim zistiť, ak na to zase nezabudnem. Mi písal, čo ho nepozdravím, som mu to slúbil a zabudnem, jak sa volá. Dobre, AKND Nitra vyhráva 4-0 nad Vítkovicami, teda Ostravou, keď to vezmeme. Ja nič inšie nemôžem povedať, 15 minút to hrajeme, no z toho 10. A ešte 15 minút pauza! Tak som späť po 15 minútach, v zostave sa nič nemení. Aj keď Matúš si chcel oddychnúť ako bránka, lenže ja som povedal, že niekto vydrží do konca. Má čisté konto. Nebudem riskovať, že by to Juro schytal, takže... Juro zatiaľ počká na striedačke. No my s Karafínom sa momentálne pokúsime dať gól. Sme sa dohodli na striedačke. No akože aj komentujem, a som aj na striedačke. Ako náhľade, jak to robím? No jednoducho, som sa rozdvojil. Aj Terafín je doma, aj na lade, takže všetci, čo tam hrajú. V podstate aj Martin to kúka na videu a ešte aj hraje. Takže, aj Matúš. To sme rozdvojení. Sú to naše klony. Inak sa mi podarilo vytvoriť klon z psa, že ako človek. Môj pes totiž to hrá hokej. Akože, neviem, či je to v rámci pravidel, lenže keď je tam ako človek, tak to nevadí. Ako počítač, či je všetko možné. Aj PlayStation. To je technológia, ktorú nikto už neprekoná. My vo filmárčine sa s tým môžeme len snažiť. No, teraz Terafín skoro dal gola, ona dobre odnosti už sa, veď čuduje, že ho Slovan chce. Vidím tie odznaky. Takisto jak ja, super. Ale mňa Slovan nechce, takže... Ešte Košice ma chceli, ale... Do Košic som povedal, že iba na hosťovanie. Zahrajem oným, keď bude Dudáš chceť. Chci mu napísať, či nechce. Do Košic len na hosťovanie, ináč budem hrať Nitričke. A to bude vidieť, že nebude naladiť Nitri. Asi čo sa týka Terafína, jeho dáme len na hosťovanie do Slovanu, keď ja budem zrovna voľno v Košiciach. Hrať. Je totiž to, keď ono to bude tak, že keď tie zápasy budú Extraliga, tak podobne, jak vymysleli aj v reálnej Extralige, YouTube Extraliga, s tým prišla prvá, oni sa opičia, tak Nitra bude hrať len s Bystricu, so Slovanom, so Zvolenom, s Trenčínom a s Nazánkami. Čo Košice budú hrať s tým zvyškom plus Žilina. Takže s Košicami Nitra zápas skore nebude hrať ako play-off, takže my si ja preto hovorím, že keď Košice má vo mne záujem, že len na hosťovanie. Takže nebudem tým pádom hrať Nitre tú chvíľu. Dve, tri zápasy som povedal a dosť viac im nedám. Aj to vtedy, keď Nitra bude hrať treba so zámkami, že na čo by som ja hral so zámkami. Ale so Slovanom posilíme Nitričku všetci. Terafína tiež tak asi dohodneme, že je do Slovanu na tú chvíľu a potom pôjde do Nitry hrať s nami. Čo s Terafom sme normálne zohratí, veď to vidíte. Proti Slovanu a proti... No tak proti Košiciam ja hrať nebudem, to je jasné, nebudeme. Ale proti Slovanu určite ja Trenčínu. Ešte proti Bystrici. Možno tak. Zvolen. A one zámky možno obetovať, ale aj so Zvolenkom to bude dosť ťažké bez nás. No ale práve dostávame prvý gól. Matúš Zlo neudržal čisté konto, ale aj tak vyhrávame 4-1, takže nič sa nedeje. Oni nevyrovnajú, hádam. Ale tak v okej to nemôžem povedať, lebo sa môže stať, že vyrovnajú práve. Tu sa mi to stalo aj v realite. Nitra vyhrávala a ešte vyrovnali, tak čo? Tu nemôžeme sa ešte tešiť, že 4-1 vyhrávame, keď je len druhá tretina. Až v tretej
A na konci zápasu môžem povedať, že tomu to gólo nedajú v poslednej minúte. Ešte predtým by to mohli dať ešte 5 minút do konca trebárs. No ale oplatíme gól. Teraz je Čorgo na lade. Bajný hrdina, ale je to jeho pravnúk. Priezvisko Torgona asi sa už nejako nevyskytuje. Keď sa k nemu vôbec Inter dostala. Mortálne brankár Vítkovic zapochybil a mohli sme to trestať. Torgon je ešte pri puku. Zachránil Nitru aj pred Vítkovicami, práve že sa mu to nepodarilo. Inak dobrý vtip. A preto sa zrovna volá Juraj, keď je to pravnúk. Alebo čo? Mám pocit, že Juraj Torgon bude duchovný majster. Bude to taký nitriansky bok. Za to ucieľam a založil som sektu svetkov Torgonových. Takže kláňajte sa svetému Torgonovi Jurajovi. Tak nemusím toto preháňať s tým svetým. Zuri. Dupol. No, mohli sme chybičky prestať. Teraz terapii má puk. Môže zautočiť ešte dorážka, dostal ju bukol do brány. Terapín si asi pripíše asistenciu, jak to vidím. Áno, je tam, tretí. Ale mohol byť autor gólu, len sa to nepodarilo. Oplatili sme im ten gól, čo sme dostali. Yes, and the opponent has no answer. It's like they can't get up to speed to take any of the pace away. Zas mám terapín puk. Darmo som mu nedal 25, jak má buček. Som dal zo strany. Ale nie je taký golman ako buček. Zatiaľ. No, to uvidíme, keď bude slovenská extraliga hotová. Čo bude ako golman z toho. Keď to vezme, že polovica klubov, s ktorými budeme hrať, bude sami Kanaďan. Dajme Slovan. Budeme pohľadám na osťovanie hodí, miesto terapa. Nejakú slabú šúru. Pocit, že 20 aj miesto mňa do skošiť niekoho musia hodiť. Just here in the late stages of this frame, Burnaby's now up by 4. Play resumes here as he goes to the offensive zone. Ostrava's got control of it now for their own end. And that plays off some... Oh, and he's... Ah, porad bitka! Toto som nečakal. Len dúfam, že nedostane na piču, lebo už mám oranžové one. Tam. No poď, Aňo, dáš to. Nelekaj sa stoc. Drbni mu poradnu. Náznaky šarvátky tam už boli. No, ja sa to uzmlátil. Neviem, či niekoho vylúčia do konca. Ale v každom prípade idú obidva na trestnú. Toľký na smetisku. Nož, načo sa strieľal do brány, keď bol offside? To veľa vyprovokuje supera, stiahnu rukavice. To by som sa aj ja pobil. No dobre, druhá tretina sa skončila, nemám čo dodať, vyhrávame 5-1 a uvidíme, jak to bude. Myslím si, že tento zápas máme v rukavičkách zatiaľ. No som späť po 15 minútach, formačku meniť nebudem, dostali sme iba jeden gól, takže ani brankára meniť nebudem.
Myslím si, že máme čo robiť do konca tohto zápasu a proste Serafín má akurátku, pravda. Môže zaútočiť, ale nepodarilo sa mu vystreliť cez všetky čiary až v bráne, ak to skúšal. A toto je ako riskantné skúšanie a práve dostávame druhý gól. V úvode tretej tretiny nič pozitívne a Zorgi kýva, že nie, nie, neplatí. Takže Ostrava's back at center ice. They have a long way to go still here though, Ray. Tak raz okolo Slovanu vyhodili zo štadióna. Môžem, že je to kontroverzný masko, dáva tomu neverím, Zorgi je fajn. Ten Harvey, to by mali vyraziť zo štadióna. Ale ešte telefonuje miesto rozhodcov, debil, že to neplatí. Neplatí teda. Zorgi hraje na bubon. Neviem, ako nemáme to jak domáci zápas, ale určite na začiatku hralo Sweet Caroline. Ho, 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 lebo je tretia tretina. Predtým sa rade predtým, alebo teraz opíte Sweet Caroline. Áno, aj Haka Andy Nitra má tie isté pesničky, čo Haka Nitra. Hrané smysl meniť aj korále. Na momentálne nejako pár klub je zaspatý. Ani sme ho nevolali, nechceli ísť na toto. Takže uvidia, až kedy pôjdu. Že naše zápasy nebudú podporovať ako one. Haka Nitra, takže za to ich nepočujete. No dobrá, ale aspoň nedostane copyright za nebudeme ticho, pokiaľ Nitra dneska hrá. A Terapín práve dal gól z asistencii s Hondou a s Martinom. Really tough for the goalie to read where that puck's going. Burnaby's on fire tonight and they show no signs of slowing down in the third. This has been almost a perfect hockey game for them. When they look at the video, they're going to be really happy. Puck is dropped and we are back underway. Burnaby's got the puck. Quick pass to Matus. Burnaby's moving it along the wing. Ostrava's looking to break out of their own end. Good defensive effort to poke it away. Brings the puck into the offensive end now. Dobrá bráva, aj končí gólom. Takže 7-2. Super. Andrejovi sa to dobre podarilo. Nitra, hra číslom stav stretnutia. Teda gol Haka Andy Nitra, omlouvám sa, opravujem. Stav stretnutia 7-0, opravujem, 7-2, alebo 2-7. Skôr. No dobre. Ja opravuj, ste mi mali napísať do živého chatu, alebo mi to napíšte do komentára. Jak raz to jeden zakričal na štadióne a odtedy to kričím ja, že neopravuj. Dole, dovidera, na skvál. Teraz už neopravoval a vzdala to.
streaking through center, they go on the attack. Here's a shot. Denies them on the play. Ostrava's got it in their own zone. Over the line they come. Great read with the stick. Na čo by som si to vyskúšal komentovať na štadióne? Jeden zápas aspoň. Hunt's moving it ahead. Moves it around along the half wall. Takes a shot. No. Stopped by the goaltender. Spectacular desperation play. Pucks the puck away. Možno nemi to raz dovolia. Keď bude mať komentátorka chvíľku voľno. Čo mal tam náhradného komentátora, tak asi nie. A ten je slabý oproti nej. Proti tej hlásateľke. No, práve máme ďalší gól a myslím si, že to je. Gól Haka Andy Nitra. Hrá číslom. Juraj! Asistenci! Stav stretnutia. 8! 0! Opravím. 8-2. Oh, Vargu sme vykúpali nechtiac. Tu pokus o vlastný. Skoro. Prečo strieľame na vlastnú bránu? Hej! Ja neviem, čo sa práve deje. To preto, že viem, že v tejto hre sa dá dať vlastný gól. Ja neviem prečo. Ale nie je to také jednoduché. Ale prečo by sme si mali dať vlastný, vám hrabe? Dobre, pokúsme sa dať aspoň 9. Verím tomu, že už tu idú dať. No aj sa podarilo, 10 úžasný nedáme a dáme Nigiri a Kolinovac. Hra číslo 84, stav stretnutia. Teda 0-4, sorry. 9-0, opravujem 9-2. Aj devina bude musieť stačiť. Aj keď desina by bola krajšia oproti tomu, čo sme predvádzali posledné dva zápasy. Ale tak desina je náročná. Aj Banská Bystrica to nevzdala, tak Nitra je desinu ani nedá. Tak ostatné tri zápasy sme s nimi prehrali. Ty nám dostali do ryti. Ešte by bral Žilinu. Pravdu povediac. Prihodili na východ. Dobre, konečne sme dohrali tento zápas. A vyhrali sme 9-2 výsledkom. Konečne máme zaslúžené vyhrané 3 body. A som za to vďačný. Spolu s kontumálnymi 6 bodmi máme do postupu. Teda postupujeme vlastne. Máme to isté, ale ešte sa nedohrala základná časť. Ale postúpili sme do nadstavby, kde nás budú čakať ešte noviaky súperi. To už je isté. Takže už budúci zápas môžeme v kľude prehrať. Ale verím, že
víťaznú šumúru HK Andy Nitra udrží aj v ďalšom zápase. Takže vidíme sa v piatok. A čo sa tohto týka, keď sa vám videjko ľúbilo, dúfam, že áno, dúfam, že zadáte like, dúfam, že nahodíte odber, pokiaľ u mňa ešte nemáte. A majte sa krásne, nezabudnite na donate, komentár a video zdieľať. A majte sa krásne, užívajte si život, a teda čus ku ďalšieho toho videa. Čus!